Čaute, a vítajte pri ďalšom studenom dieli Dodos Cooking. Aj dnes budeme niečo mraziť, ale nie zmrazeninu, ale sorbet, jablkový. Sorbet, na rozdiel od zmrazeliny, neobsahuje toľko tukov a není robený z mlieka a z mliečných výrobkov. Na jablkový sorbet potrebujeme studenú vodu, fruktózu a jablkové pyré. Zmes sorbet sa robí tak, že najprv do studenej vody nasypeme fruktózu a necháme to zohrieť. A potom neskôr tam pridáme aj nepíre. Roztok je teraz studený a môžeme ho zmiešať s pyré. Použijem na zmiešanie tento ponorový mixer. Potom to dáme na 2 hodiny do chladničky. Teraz ideme urobiť sorbet a so suchým ľadom urobíme to, že ho zabalíme, rozpučíme na prášok a nasypeme ho tam. Sorbet už je hotový a pripravený na jedenie. Dobre. Dobrú chuť.